Môj mesiar ma ukecal, aby som si kúpil bravčovú hruď s kosťou. Že vraj je dobrá na údenie a bude výborná do vianočnej kapustnice. Do nakladacej nádoby som nalial 5 litrov prevarenej a dobre vychladenej vody a v nej som potom rozmiešal 375 gramov pragandy. Praganda musí byť vo vode úplne rozpustená. Pripravený soľný roztok som potom napichal marinovacou striekačkou do kúskov bravčovej hrude. Soľný roztok vstrekujte čo najbližšie ku kostiam. Na jeden kus bravčovej hrude som použil asi 2 deci soľného roztoku. Namarinovanú bravčovú hruď som dal do nádoby so soľným roztokom, prikryl som ju tanierom, nakladaciu nádobu som uzavrel vekom a hruď som nechal v slanom náleve naloženú 5 dní. Po 5 dňoch som bravčovú hruď vybral zo slaného nálevu a dôkladne som ju umyl pod tečúcou vlažnou vodou. Bravčovú hruď som osušil papierovou utierkou a napichal som ju na údenárske háky. Do údiarne rozohriatej na 70 stupňov Celzia som zavesil pripravené bravčové hrude a nechal som ich asi hodinu osušiť. Potom som zapol dýmbox a bravčové hrude spolu s nejakou slaninou som údil asi 8 hodín pri teplote 70 stupňov Celzia. Bravčovú hruď som vybral z údiarne a nechal som ju ochladiť. No a teraz sa môžem pozrieť, ako sa mi podarilo vyúdiť bravčovú hruď s kosťou. Údená bravčová hruď vyzerá naozaj výborne. No a po tejto malej ochutnávke vám musím povedať, že aj výborne chutila. Už aby bola vo vianočnej kapustnici. Ak sa rozhodnete údiť bravčovú hruď podľa tohto receptu, dajte mi vedieť, ako sa vám podarila. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.